Ja aj máš. Teraz. Chudák si toho prežil dneska. Ja som furt aj to vyťahoval. Čakaj. Neboj, budeš robiť Dunaj teraz. Budeš taký. A tam máš kamoša. Dáš mu zlatú pucu na rozločku? Nech donesie detka. Myslím, že na rozličku nejede. Dobre, môj povedec. No, sa uživí. Môže byť. Nemýkaj sa od strana, že bude. Koľko dožede denne ryb? 3-4 kg určite. A tu je... Toho malého som chytil, ten mal 78 cm. On zobral takú ploticu a tento zobral takého pleska. A toto je teda váha, alebo malý Dunaj? Malý Dunaj. To je malý Dunaj, no. Už ide? No jasné. Uzol tam, si neviem. Na ustivenie. On nevie, že môže ísť? Ty kokos, ten je nádherný. Iba sa. Jaj, ty kokos, to je obloda. Už budeš šťastný, nie? Ja som sa bál, že máme tam tepla voda. Ok, končím video.